Čaute, vítajte pri novom videu na Motocykel.sk a dnes vám prinesieme test žhavej novinky Honda Hornet 750. Honda Hornet je tak ikonická motorka, že ju poznajú snáď aj nemotorkári. Keď niekomu poviete Honda Hornet, tak hneď si vie predstaviť. Veľa z vás vie, že sa vyrábala hlavne 600-ka, niektorí poznáte aj 900-kový model, ale zaujímavosťou napríklad bola aj 250-ka štvorvalcová, ktorá bola určená pre japonské trhy. Tu sa nám nepodarilo zohnať, ale podarilo sa nám zohnať druhú generáciu 600-kového Horneta, dokonca dvakrát. Som veľmi zvedavý, čo majitelia tých starších generácií povedia na túto novú, pretože veľa kontroverzných otázok sa naskytlo. Diskusné fóra pod novým Hornetom vybuchovali, takže som zvedavý, že či tým majiteľom budú tie dva valce až tak natoľko chýbať, že mi povedia, že toto je veľmi zlá motorka, ale ja si myslím, že nie, lebo mňa veľmi, veľmi, veľmi prekvapil tento nový Hornet. Keďže Hornet na trhu už je vlastne treťou generáciou, tak ja som si pozval Martina, ktorý vlastnil prvú generáciu a vlastní momentálne druhú generáciu. Previezol sa na tejto tretej a ideme sa trošku pobaviť o tom, že v čom bola dobrá prvá, v čom bola dobrá druhá a v čom je iná tretia. Takže vítam. Pozdravujem. Ty si mi spomínal pred natáčaním, že Hornet bola tvoja prvá motorka. Tá prvá generácia, s tým si začínal. S tým som začínal, presne tak. Moja prvá reálna jazda po autoškole bola, keď som išiel k môjmu spolužiakovi Michal. Pozdravujem, išiel som k nemu domov na Záhorie a išiel som na Hornete domov. Takže to bolo pre mňa dosť desivé, ako prvá jazda z autoškoly rovno na skoro 100-koňovej motorke. Ale práve tým, ako je tá motorka robená, že to je 600-ka, ktorá od spodu je veľmi pozvolná, tak na naučenie sa to bol hrozne dobrý stroj. Takže s ňou som sa zžil, mal som ju rok, urobil som 5000 km. Veľmi ma tá motorka bavila. A potom som teda išiel investovať do nehnuteľnosti, takže s Hornetom som sa musel rozlúčiť. No toto mi povedz, že prečo si kúpil, že mal si 600-ku, prvú generáciu a išiel si vlastne do toho istého? Kvôli tomu, že si to poznal? Jednak aj kvôli tomu, že som to poznal a jednak kvôli tomu, že jednoducho tá motorka sa mi páči. Táto druhá generácia bola trošku zmodernizovaná. Povedal som si, že teda pôjdem do nej, keďže tie rozdiely v tých cenách neboli až tak veľké a chcel som urobiť niečo veľmi podobné, ale trošku iné. Takže išiel som teda do tejto druhej generácie minulý rok v júli a môžem povedať, že neľutujem. Jednak dizajnovo mne osobne veľmi sedí tak, ako vyzerá. Je čierna, vyzerá agresívne, dobre to jazdí. A mne na tom v podstate nič nechýba. Mm-hmm. Takže som spokojný. No a keď to porovnáš s tou prvou generáciou, tak napríklad na podvozku, alebo na brzdách, alebo na tom motore, bol tam nejaký výrazný skok medzi tou prvou a druhou? Ja si skôr myslím, že tá zmena najväčšia, ktorá bola, bol práve ten dizajn, že teda naozaj hlavne primárne na motorke, keď sa pozrie spredu, je teda svetlo. To svetlo dostalo teda modernejší dizajn, už ten iný tvar nebolo gulaté tak ako predtým. A to som ja vnímal osobne ako práve tú najväčšiu zmenu, pretože ten motor je v podstate rovnaký rozdiel, je tam 5 koní, to absolútne človek nepocíti. Čiže ten prejav je veľmi podobný, podvozok, brzdy. Ja už som mal aj na tej prvej vlastne generácii, ona prešla nejakými evolúciami. Áno. A už tá moja, to bolo 2006, čiže úplne posledný model tej prvej generácie, už som mal upside down vidlu, čiže typologicky veľmi, veľmi podobná motorka. Aj vlastne s odstupom 2006 končila, začínala asi 2007 táto druhá, čiže áno, oni boli veľmi podobné, akurát trošku zmodernizovali. Čiže ten skok je malý, ale dizajnovo sa to posunulo trošku vpred, vyzerá to modernejšie. A s čím sa stretávam, čo je celkom sranda, hlavne u ľudí, ktorí nepoznajú motorky, nevyznajú sa, tak mnohí si myslia, že mám novú motorku. Minulý rok, keď som ju donesol, hovorím, ale toto má 14 rokov. A každý tak pozrieme, že 14 rokov, to nemyslíš vážne. Hovorím, tak jednak u motoriek ten dizajn sa až tak hrozne nemení ako u aut. A tým pádom na prvý pohľad tá motorka nevyzerá staro. A to je práve to, čo je fajn, už aj tým, že má teda modernejšie svetlo, takže na to, že máš 14 rokov, som maximálne spokojný. Takže myslím, že si volil dobrú, takú stabilnú a veľmi spoľahlivú motorku. No a poďme teda už k tej novej, lebo si sa previezol a ja som tiež videl, že jak si zosadol,
tak si bol taký rozhodený, že to je trošku iné. Je to úplne iné. Dokonca by som povedal, že to je úplne iná motorka. Mm-hmm. Hlavne tým dvojvalcom, že niekomu môže prekážiť, že sa to volá Hornet. Ak si teda odmyslíme, že to je Hornet, bavíme sa o 750-ke novom naháči za výborné peniaze, tak je to podľa mňa, že brutálny stroj. Áno, ten prejav toho dvojvalca versus štvorvalca, to by sme sa tu mohli debatovať ešte ďalšiu pol hodinu, ale skrátke, toto určite ide viac od spodu oproti starej generácii. Je to oveľa agresívnejšie. Aj keď papierovo ten výkon je nižší, tam sa bavíme tuším nejakých 12 koní je rozdiel, alebo 13, tak pocitovo tá motorka je oveľa živšia. Uh-huh. A takisto aj na tej ovládateľnosti, na tom handlingu sa to prejavilo. To je ďalšia vec, ktorú vyčítali novému Hornetu, že dali dozadu 160. Ty tam máš 180. Uh-huh. A ja si myslím, že to vôbec nie je krok zlým smerom. Tak kým tá guma je schopná preniesť ten výkon a ten krútiaci moment na tú cestu, čo je teda akože pointa, hej, tak si myslím, že do tej ovládateľnosti a hravosti, myslím si, že to prospelo jednak aj to, že to má kratší rázvor. Správa sa to trošku inak a pocitovo, aj reálne, určite podľa technických údajov, je to jednoducho ľahšia motorka. Áno. Je ľahšia, je menšia, je uzučka, ale dobre sa na nej sedí. Je, no, na tú váhu a ten výkon, ktorý teda na papieri môže byť nejaký, ale vo finále naozaj ho cítiť. Je to veľmi, veľmi hravé a je to motorka, ktorá pocitovo, keď som sa previezol, som mal pocit, že vlastne ide stále. Mm-hmm. Hociaký kvalt, hociaké otáčky ide. Tým, že ten výkon je tam okamžite v podstate stále, tak naozaj, že predbiehanie v akomkoľvek momente, hoci kedy potrebujem, mám takú rezervu výkonovú, že nemám vlastne žiadny problém. Lebo teda mať 100 koní na papieri, ale vedieť, že mám ho teda v nejakých otáčkach vysokých, znamená, že naozaj musím rozmýšľať, čo mám zaradené. Takisto na babe, keď sa chodím voziť, tak naozaj musím rozmýšľať, čo mám zaradené, inak teda to nie je až tak rýchle, ako by sa mohlo podľa toho výkonu na papieri zdať. Jasné. Na druhej strane, to, čo sme sa aj rozprávali, že vlastne Hornet bola moja prvá motorka. Je veľmi podobná ako táto druhá generácia a ja osobne môžem odporučiť každému jednému, kto začína. Napriek tomu, že to nie je malá motorka, niekto by možno radšej začal nejakou 300-kou. Nemusí nutne, dá sa začať aj so 600-kou, čo už je veľký bike. Ten prejav je tak fajn od spodu, pozvolný, že aj ja ako začiatočník som sa nebál tomu trošku pridať, lebo jednoducho ona nekope. Nekope a tým pádom neprekvapí toho človeka. Mm-hmm. Hej. Čiže v tomto je obrovský rozdiel. Nový Hornet 3. generácie nie je motorka pre začiatočníka podľa mňa, pretože ja sám som sa pristihol pri tom, keď som išiel po meste pomaly 1-2 zákruta, brzdíme, že veľký pozor som si musel dávať na to, ako pracujem vlastne s plynom. Ako náhle som trošku podskočil na hrbe a trošku viac mu pridal, tak okamžite kope. Veľmi veľký cit v ruke musí mať človek a naozaj rozmýšľa nad tým, že mám tam 2,5, ale to okamžite aj od 2,5 tisíc otáčok ťahá. Takže v tomto je veľký rozdiel. Nie je to motorka pre začiatočníka, si myslím. Keď sa vrátime späť k tomu dizajnu toho nového Horneta, tak čo na to hovoríš? Je to posun podľa teba správnym smerom alebo je to nejaké moc uletené? Pretože keď sa pozrieš na to predné svetlo, tak mne pripomína strašne z CB500. Vlastne ono je, nie že pripomína, ale je reálne skoro totožné s nejakými mikrozmenami. Takže čo hovoríš ako celok na tú motorku? Mne osobne sa páči ten dizajn. Ja už som od začiatku, v podstate keď som vedel, že to idú predstaviť, odoberal newsletter, lebo teda mám skúsenosť aj z jednou, aj z druhou generáciou, bol som na to veľmi zvedavý. A keď to predstavili, tak som ostal možno trošku zaskočený, ale nie ani tak, že vzlom, len jednoducho je to trošku iná motorka. Hej? Mm-hmm. Sú tam samozrejme paralely, takisto ako si vedel mať zlatú vidlu, máš tú farebnú vidlu, vieš mať rôzne farbičky, páčil sa mi konfigurátor. Tie kombinácie sú veľmi pekné, dizajnovo vydarené, ale typologicky trošku mi to možno pripomína aj iné značky. Ja keď som napríklad pozrel na predné svetlo, mne to trošku pripomenulo Suzuki. Hej? Že je to tiež Japonec a trošku odklon od toho, čo bolo predtým. Keď som spomínal, že úzka, ona je úzka pocitovo na sedadle, lebo jednoducho tá kostra tej motorky je inak vykrojená, mám tam dvojvalec, to znamená, že viem to trošku inak obvyskladať tým ostatným. Obtiecť. Tak. Ale áno, tak ako sme sa tu aj rozprávali, že keď ty na ňu pozrieš spredu, ona tak nepôsobí, čo je v podstate dobrý kompromis, lebo nevyzerá ako keby málo nebezpečne by som to nazval, alebo málo agresívne, ale zároveň dobre sa na nej sedí, lebo je úzka, veľmi sa s ňou dobre dá hrať. Na druhej strane,
ako inú motorku za tie peniaze by som vedel lepšie kúpiť? No, žiadnu. Hej. Takže v tejto kategórii a s konkurenciou myslím, že toto je že jasná taká ľudová voľba. Úplne. A dostaneš fakt veľkú porciu zábavy. Klasicky musím Hondu trošku nepochváliť za tie zvary. A to im moc nevyšlo. Jasné, na nejakej funkčnosti alebo niečom to netrpí, ale ty keď sedíš na tej motorke a tuto vidíš všetky tie zvary, pozeráš sa na to, no tak je to také, že to trošku zamrzí, ale dá sa s tým asi žiť ďalej. A vynahrádzajú to napríklad v tomto športpakete, ktorý máme, tie doplnky. Páči sa mi tie stupačky, tie karbonové krytky také, akože vlastne celkovo tá motorka má taký športový dojem. Horné tretie generácie je jednoducho moderný naháč, ktorý kopíruje, alebo teda kopíruje, ktorý ide na vlne všetkých trendov, ktoré aktuálne vidíme a u konkurentov rozprávali sme sa o tom, že čo ponúkajú ostatní, aké majú cenovky. Je to veľmi, naozaj, že motorka podobná typologicky. Mm-hmm. A niekomu môže prekážať, že tam dali dvojválec. Môžeme sa baviť o tom, či to chceme alebo nechceme volať Hornet. Za mňa toto je motorka, ktorá je to veľmi pekný naháč, ktorý si vieš aj doplnkami, aj v základe nejakou to konfiguráciou vyskladať tak, že je vizuálne atraktívny. Napríklad tuto je tak veľa tých červených prvkov na všetkých rôznych miestach až po kolesa, mm-hmm. že naozaj to pôsobí veľmi dobre, pekne sa na to, dobre sa na to pozerá. A zároveň s tou cenovkou jednoducho to nemôžeš urobiť krok zlým smerom v tomto prípade. Tak ja ďakujem Martinovi, že prišiel, našiel si na nás čas a že sme mohli porovnať tieto dva Hornety medzi sebou, aké sú rozdiely medzigeneračné. A ja teraz sadám na Horneta a idem smer Holíč, kde sa mám stretnúť s Motobulharom a porovnáme znova druhú generáciu, ale on ju má niečím špeciálnu a využívajú teda fakt naplno. Takže sledujte ďalej. Keďže Honda Hornet je tak ikonická motorka a má tak bohatú históriu za sebou, tak ja som si musel pozvať Bulhara s jeho Hornetom druhej generácie. Čaute. Na ktorom teda fakt veľa najazdil. Poznáte ho z Instagramu ako Motobulhar. No a ja sa ťa rovno pýtam, že ako si sa dostal k Hornetu, celú nejakú tú tvoju históriu. Jasné, rád ti to poviem, Brčo. Veľmi pekne ďakujem ešte raz za pozvanie. K tejto limitke, k tomuto neskutočnému stroju som sa dostal od môjho kamaráta Miša Jariabku, týmto ho pozdravujem. A mi to odporučil, lebo poznal majiteľa, predošlého majiteľa. A vlastne keď som prvýkrát videl tú motorku, mala strašne málo najazdené. A potom to prišlo ku mne, no a zrazu to bola láska na prvý pohľad. A slovo univerzálnosť som začal hrotiť do úplne iných výšin v každom to smere. Presne som si všimol, že máš to obuté na drapákoch. Presne to tak. Veľa Hornetov na drapákoch som ešte nevidel. Presne tak a hlavne, ale není to len kvôli fotografii. Má to svoj význam, lebo ja nezazimujem. Minulú sezónu, ak sa to dá tak nazvať, ja jazdím od 1. januára do Silvestra a mal som 27 000, už teraz mám 7 000 a to som mesiac nejazdil. V marci na začiatku sme boli v Slovinsku, trikrát v Alpách, čiže vlastne za mňa hovorí tachometer a ne reči. A tie drapaky boli vlastne na to, aby som eliminoval v zime ten štrek, čiže tam sa nejednalo o nejaké náklony alebo o niečo. Vždycky som to využil a tie drapaky vlastne ma vždycky dostali na miesta, kde by som sa normálne na ceste nedostal. Čiže som využíval aj ten potenciál, aj keď tá motorka na to není úplne stavaná. Jasné. A to sa mi páči proste. Je to taký ten fakt, že adventure, keď berieš vec, ktorá na to nie je prispôsobená, tam kam nepatrí. A máš z toho zábavu. Presne tak. Vieš, čiže keď to teba baví, robí ti to radosť. Ja preto žijem bez ohľadu na to, že viem, že existujú oveľa cestovnejšie a pohodlnejšie motorky, tak tá láska bola väčšia a tá radosť, jak to, že ma trošku boli ako lena alebo zadok, to sa dalo ešte prežiť. Ale keď prišlo na zákruty, bez ohľadu na to, že tu boli stany a neviem čo všetko, jak pyramída, tak vtedy človek na to zabudne a proste plná kakao a proste rohlík pod nosom. To je super, akože páči sa mi, že tá motorka bola fakt, že využiteľná, využívaná a proste si sa s tým nebabral. Áno, je tam je nejaké limity, tie som úplne boril a hlavne som chcel byť aj na tej mojej stránke Motobulhar a tam je vidieť práve tá láska o tom cestovaní. A som aj príležitostný balkánsko-alpský sprievodca. Veľa ľudí, keď videlo tie drapáky, tak si hovorili, to je asi na fotku, alebo to je nejaká frajerina. U mňa sa to práve fakt nedá vzhľadom na tie kilometre povedať. Je to proste čisto o tom jazdení, o tej láske. A ak
Hornet pre mňa vždycky symbolizoval univerzálnosť, tak ja som dôkaz toho, že to je fakt pravda. To určite áno. Honda Hornet má skratku CB600F. A vieš, čo znamenajú tie písmenka? Ani ne. A C-čko je akože cheap to run, built to last a fun to ride. Čiže... A ja si myslím, že aj jedno, aj druhé, aj tretie je pravda. No, takže opýtam sa ťa, aké si mal nejaké problémy technické? No to ti poviem. Tie 2 roky aj štvrť a tých to veľa kilometrov. To je to, že ja viem, že ono možno ten čas je krátky, ale ja som na tom najazdil za 2 roky to, čo niekto možno za 15. Takže tie kilometre, tá amortizácia tam je, takže poviem, aké to malo technické chyby. Nebudem na tom musieť dlho uvažovať, lebo je to čistá nula. Je to čistá nula, toto je práve ten Hornet, to je to, čo symbolizuje tú motorku. Nesmrteľná PC41, kde stačí meniť olej, rozvody sa menia, jak sme hovorili, pri 100 000 len tak akože zo srandy na tej motorke. Áno, musím sa ti brečo s jednou vecou ako postežovať, vypalila sa mi žiarovka. Akože to bolo to. Ale nechal som si motorku napriek tomu. Aj, a nemusel si robiť generálku. Nemusel som robiť generálku. Takže to je Honda Hornet. Čiže čisto len spotrebný materiál, spotrebný pneumatiky, brzdové platničky. A to ti poviem úplne úprimne, že v teréne, bez ohľadu na to, že to není adventure, nebol to ťažký terén, bol to soft terén, ale boli tam kamene, boli tam šotoliny, polné cesty z 20 zrazu boli 120, nejaký konár občas odskočenie a tak ďalej, čiže dostávalo to fakt zabrať a je jak nová. A stále funguje. Stále funguje. Robí radosť. To je najväčšiu na svete. No dobre, ale teraz poďme si to porovnať. To starú 600-ku s novou 750-kou, lebo dokým sme došli sem do Holiča, tak sme si tie motorky povymieniali. Presne tak. A ja som videl cez ten späťak, ako sa usmievaš pod tou helmou. Je to pravda. Povedz mi, že keď sme si volali, ty si bol strašne skeptický, že Hornet 750, má to len 2 válce, že kde sú tie 2, že chýbajú tam. Som horneťák, no vieš. No, si horneťák. Zišiel som skepticky s tým, že proste Hornet, to sú 4 válce. To mi každý motorkár, každý mi dá za pravdu, že Hornet má proste 4 válce. Proste to tak je. Ovšem, mal som tu možnosť si na tom zajazdiť a poviem vám, aj keď mi to trhá srdce, tá motorka je skvelá. Mali by ste si to fakt ísť vyskúšať. Ten motor je fakt fantastický. Ja vám poviem inú vec. Ja som dlho uvažoval, keď som na tom jazdil, vtedy, keď som sa rehotal, že jak by som to porovnal. Ja to poviem takto. Ja si myslím, že to je jak porovnávať kečup a horčicu. Obidve sú fantastické ku klobáse, ku pivu, ale nedajú sa vlastne úplne porovnávať. Jedna je červená, jedna hnedá, jedna je sladká, jedna je to. Ale reálne obidve sú fantastické. A to, čo ich odlišuje, to je strašne veľa, to by sme to boli do zajtra. Ale to, čo ich spája, je práve to, tá radosť, tá univerzálnosť a ten motor je fakt skvelý. Fakt skvelý. Ja by som povedal, že v Japonsku sa im fakt podarila tento nový Hornet. Určite. Lebo je extrémne agilný. Ako tým, jak je ten rázvor kratší oproti tej predchádzajúcej generácii, tak tá motorka, to len pomyslíš na to, že chceš zatočiť a ty sa vyhneš kanálu, že 5 cm predtým. Je to myšlenkové. No, takže fakt, ten podvozok je veľmi dobrý. Za mňa predok strašne dobrý. To je pecka. Zadok tak jemne odskakuje, že tam by sa trebalo ešte s tým trošku pohrať. Ale inak myslím, že aj celkovo, že ona tá motorka vyzerá tak kompaktnejšie, ako keby ju niekto trošku tak spúčil a zmenšil. Ale pritom, ja mám 183 cm a krásne som sa na ňu zmestil, pekne som sa poskladal, nemusel som tam byť skrčený jak v nejakej debničke. Dokonca musím aj povedať, že aj na tom dobre vyzeral, že predsa len Brčo není tá menšia postava, inak pre dievčatá si myslím, že tiež akože v pohode, že to nebude nejaké, že by sa báli niekde dosiahnuť, ale fakt na tom dobre vyzeral a na to, že tá motorka je vlastne kratšia v porovnaní s touto generáciou. Lebo je aj konkurencia, kde majú kratšie motorky v tejto sfére, ale tá motorka ako tým, že je kratšia, je tam tá hravosť, do tých zákrut to padá. To je s tým fakt sranda. A ešte chcem podať jednu vec. Táto motorka nás vlastne spojila. Nás horneťákov. Lebo vždycky to bolo, prvý Hornet je ten pravý. Ne, pre mňa je ten druhý Hornet pravý. Ale je pravda tá, že Hornet je kult a keby nebol tak úžasný úspech toho prvého Horneta, čo je nepopierateľné, tak by nevznikal tento druhý, kde Honda fakt nadspala to najlepšie, čo mala. Motor zo 600RR a
spojilo nás to, že už není prvá generace lepšia. Sme 4 válce versus 2. Ale, hovorím, vykašlite sa na ten názov. Je to CB750 a je neskutočná tá motorka. No a čo ma tu prekvapilo, je ten motor, pretože je to ten dvojválec s tým 270 stupňovým posunutím klukového hriadela, čiže má to ten dojem toho V-čka. Mm-hmm. A aj ten zvuk z toho laďaku. A inak všimol som si, že tu máš nejakú ladičku. Čo to máš za výpuk? Hej, tam je SC Projekt a je to vlastne v tom šport pakete. Čiže toto nie je úplne ten klasický Hornet v základe, na ktorý sa pozeráme. Je tu lepšie sedadlo, je tu táto krytka zadného sedadla. Vyzerá to skvelé. Je tu takýto štítik. Máme tu padáky a rejsové stupačky. Uh-huh. Takže... Není tam náhodou aj quickshifter? Áno, ešte quickshifter je. Ktorý inak funguje skvelo. Honda urobila fantastický motor, 91 koní za tie peniaze. Je to proste niečo fantastické. Ja si myslím, že to je príbeh MT-07 spred pár rokov, pamätá si. Áno. Kde štartovala na úžasnej cene tá cenovka tej motorky a potom to išlo hore. Ja si myslím, že toto bude tá istá story. Vážne by ste si to mali vyskúšať. Tá cena je bezkonkurenčná. Váha, výkon je bezkonkurenčná. To je najlepší v kategórii vlastne. To je super. A my chlapi kúkame vždycky na výkon. No proste má to najviac, najviac. Mňa ešte prekvapilo, ako je ten motor točiteľný. Presne tak. Ty si bol skeptický aj voči tomu, že ten dvojval, že to nepôjde do otáčok. Presne tak. Ale fakt to postavili tí hondiaci tak, že tie otáčky tam naskakujú extrémne rýchlo a nemáš pocit ani, že sedíš na dvojvalci, lebo brm, brm, brm a zrazu to máš vytočené. To je neskutočné. Ja som vedel, že sa to bude zdvíhať zo spodných. Je to dvojvalec. Zvyknutý som na tento motor a všetci, kto čo len išli okolo tejto motorky, vedia, že preto to veľakrát bola aj prvá motorka, a to bola skvelá voľba, alebo druhá, dokonca tretia, a stále tá motorka je v kurze, lebo tie otáčky boli strašne krásne dávkovateľné. Vlastne nič sa nedialo, potom sa to určite si začalo zberať. U 9 začínala strašná sranda a u 11, tak to už si pred peklom. To je super a už sa to len dusí a dusí. To je proste super. Ale vždycky, keď som prichádzal skepticky k tomu, tak som si myslel, že dobre, bude sa to zdvíhať, ale niekde to tam niekde v strede to tam skončí, ešte tam bude vrchol a koniec. Ale že sa ten motor začal vytáčať, to bolo pre mňa to najväčšie prekvapenie. Ja som točil po tejto motorke na dvojvalci. Hovorím, ten motor je skvelý. Ten motor je fakt skvelý. To sa Japoncom podarilo. Hej. Ďalšia vec, čo ma prekvapila, sú jazdné režimy. Lebo konečne to je Honda, na ktorej ten rozdiel medzi šport a štandard a rain je fakt, že badateľný. A vážne, to prepneš a cítiš, že tá motorka úplne inak reaguje. Skúšal si? Cítil si? Rain som nedával. No, dneska je krásne. Dnes je krásne. Ja som išiel za dažďa. Áno, a Rain bol jaký? Rain bol úplne taký, no fakt jak do dažďa, že ťa to neprekvapí. Kebyže si začiatočník a začínaš na tom Raine, tak OK. Ale keby mám povedať, že začiatočník má sadnúť na túto motorku v štandarde, že to je prvá motorka, tak... Radšej by si zvažoval nižšiu kubatúru. Radšej to, alebo... že stovku štvorvalcovú, pretože tam je ten spodok taký mekší. Určite, s tým môžem len súhlasiť. A vlastne tá motorka ide toľko, koľko jej dáš. Ale tu ťa to vie trošku už prekvapiť. Určite. Ja môžem za seba povedať, že dostal som to prvé v štandarde, už tam to bolo skvelé, na dvojke sa to chce zdvíhať. Bude s tým sranda. V štandarde ťa to trošku zasekne, tá trakčná, ale ano. Keď som dal race, to bola úplne iná. To bola úplne iná rozprávka. A už som to mal potom zvyšok. Išli sme, krásne sme si išli a potom prišli také klukatiny tuto na takých kopcoch. No a tam som sa trošku utrhol z reťaze. To bola symfónia. A fakt ako... Veľmi sa mi ľúbi, že v tej Honde to není len na oko. Že fakt medzi tými jazdnými režimami je cítiť ten rozdiel. Neviem, či vieš, ale ja mám tie jazdné režimy. No povedz, aké? Som myslel, že tam nedávali žiadne. Nedávali 3 mapy, pohoda, tempo, prdel. Ja väčšinou som jazdil na tom treťom, to mi najviac vyhovovalo. Takže ten tretí ako mne vyhovoval najviac. Ale fakt musím povedať teraz bez srandy. Napriek tomu, že som stará škola a najlepšiu trakčnú kontrolu mám ja tuto v ruke, tak musím povedať, že tie jazdné režimy majú niečo do seba. A určite. Viem si predstaviť, že by som si ich prehadzoval. Mm-hmm. Myslím si, že má to zmysel. Ďalšia vec, čo je iná voči predchádzajúcej generácii, je zadná pneumatika. Sem dali 160 iba. Tak. Ty máš ešte 180. Ja v tom nevidím až taký veľký problém, ako som čítal na niektorých diskusiách, kde sa ľudia opúšťali, že 160 preboha, že to z bicykla tam dali.
Ale podľa mňa práve tá 160 robí tú agilnosť tej motorky. Že fakt, že ty to vieš krásne preklápať. A ešte by som doplnil, že táto motorka, teda tento nový Hornet, asi nebude úplne, že to športové náradie na okruh, možno na nejaký krátky, malý v dlhej, povedzme. Tam to bude dokonalé. Tam OK, ale na okresky, na nejaké horské priesmyky. Kľude do Alby som to zobral. A ja, to by bola prvá ideme cesta. Rovno teraz. No nie, ja som za každú špatnosť. Máš natankované? Môžeme ísť. Čo sa týka tej pneumatiky, máš 100% pravdu. Ja som si myšiel s kanonádou argumentov, čo poviem, ale toto má toto, ale toto má menej. A toto má toto, a toto má menej. Je pravda, že tu je 180. Pri týchto cenách pneumatik, to všetci vieme, to už jazdíme a revieme za tie prachy. Takže reálne, keby tam dali tú 180, my si to síce doplatíme, ale bola by tam zbytočná. V prvej generácii Horneta bola 180, v druhej bola 180, dali 160, ale vedeli prečo. Tým, že je tá motorka kratšia, tá Cure je kratšia, je to obratnejšie, tým pádom si myslím, že aj tá 160 robí tú hravosť. Páda to taký zakrýt, nepotrebuješ viac, nepotrebuješ viac. A Brčo povedal úplne najlepšie, túto motorku zoberieš na ring a ty potrebuješ otáčky. Ešte sa ťa opýtam jednu vec. Ty si spomínal ešte pred natáčaním, že toto je teda limitka, už sme to spomenuli. Áno. Ale povedz, aký je rozdiel v Hornetoch druhej generácii, ktoré sú limitky, ktoré nie sú, lebo na bazoši sú občas nejaké, ktoré sú také fejkové limitky. Presne, ak hovoríš, aj veľa mojich známych veľakrát mi píše, aj to by som rád ešte povedal, keby náhodou sme niečo nespomenuli a niekto mal záujem o túto motorku, v kľude mi napíš na Motobulhár alebo pod video, je veľa kvázi limitie, ktoré sa na to hrajú. Ja si myslím, že na Slovensku sú snad 2-3 kusy. Mm-hmm. Táto je super. Potom v Česku sú asi 3-4, ale preto hovorím, není ich veľa, ale dá sa k ním, občas sa objavia. Ten rozdiel je veľký, lebo oni v Honde urobili acid, kyselinovú farbu, krásnu, ale oni ju potom začali robiť aj v sérii. To znamená, je veľká možnosť sa pomýliť. A veľa ľudí si potom dokupovalo to sedlo a tým pádom to predávajú ako limited edition. Ale ten rozdiel sa dá objaviť veľmi jednoducho. Hlavné rozdiely, ktorým rozlišíte obyčajnú verziu od tej limitovanej, aj keď bude mať takú istú farbu, sú hlavne v brzdách. Každý Hornet, keď si všimnete, mal dva válčeky, ale tuto máte tri. Je tam ešte zároveň kombinované ABS, čo je fantastické, čo prevzali z technológiu zo Supersportu. Keď stlačia zadnú brzdu, tak stredný válček ti brzdí vpredku. To je úžasné. Ďalším hlavným rozdielom je tento podblatník, ktorý je vo farbe kyselinovej a podprdelník, takzvaný, ktorý je zo spodu a je v tej istej farbe, jak má motorka. Takže to sú tri hlavné rozdiely, ktorým sa odlišujú. Takže keď no a predovšetkým toto nádherné Alcantarové sedlo s týmto vyšitým Hornetom, ktorý umocňuje ten pocit toho Street Fighteru a nehovoriac o tom, že je tu ešte stále 19 litrová nádrž, s ktorou sa táto motorka môže pochváliť, s ktorou sa dneska niektorí nemôžu pochváliť ani adventure motorky. No tu je 15 litrová, ale prekvapilo ma spotreba. Keď sme sa teraz trošku ponaháňali, tak sme boli na nejakých 5 litroch. To je neskutočné. No, ako tá ekonomika je super. Ono, aj keď máš 15 litrovú nádrž, stále máš 300 km dojazd, potom ťa aj tak boli zadok. Takže určite, a je to váha minus. Chce si dať nejakú kávičku. Ja si osobne myslím, že najväčší rozdiel medzi týmito dvomi motorkami je, kto si chce vybrať aký charakter. Je to o tom motore, je to o tom podvozku, je to o tom, dajme tomu, zameraní, ale hlavne predovšetkým o tom charakteri. Ak chceš tie 4 válce, chceš to mať plynulejšie, chceš to točiť, táto motorka je skvelá. Ak chceš niečo zo spodu, chceš niečo hravé, chceš občas chodiť na veľa ľudí, ja to nedoporučujem, chodiť na babu a tak ďalej, blbnúť, táto motorka tam bude kráľovať. Takže... A je dobré, že Honda stále má v ponuke ešte štvorválec CB650R. Takže presne tak. Keď ti fakt je slivo za tými štyrmi valcami, tak môžeš... To je taký potom, posledný mohikán. Môžeš potom siahnuť a budeš mať od Hondy 4 valce. Presne tak. To sa uvidíme v ďalšom videu. No, sa na to moc teším. Dúfam, že sa vám to páčilo. Majte sa. Čaute. Tak, my sme si s Motobulhárom na chvíľu vymenili hornetiky. Ja som sa doma, toto je limitku. A dúfam, že ma nezabije za tieto slova. Ale áno, je to acid farba limitovaná. Hornety, staré poznám aj tieto druhé generácie, aj prvé.
naše jazdenie oči tomu novému je absolútne iné. Či už od ergonómie, od toho posedu, je to... Človek tu je tak inak naskladaný. A ten prejav je tiež skvelý. Pri tom stvoroval si treba rátať s tým, že ten spodok ťahá trochu menej a postupne sa to nazbiera, že tam nie je taký ten hlavný kopanec ako pri tom dvojvalci. Aj keď papírovo je výkonnejší, ten, táto stará verzia, tak myslím si, že pre niekoho, kto začína s motorkami, je oveľa hodnejší než ten nový. Ak začínate s motorkami a máte pocit, že chcete sadnúť už na niečo silnejšie a že horné 750 bude to pravé, no neviem. Asi by som sa poobzeral po nejakej menšej kubatúre od Hondy, napríklad CB500F, prípadne 300, odjazdiť na tom nejaký rok, dva a potom ten 750-kový Hornet bude skvelá voľba. Nehovorím teraz, že to je nejaká extrémna raketa teraz, že človek len trošku pošteklí plyn a letí, ale je to diametrálne iné voči tomu štvorvalcu. Samozrejme aj tie vibrácie. Štvorválec poskytuje len také jemné mravčanie do sedadla, do rukovetí, kdežto ten nový dvojválec teda má ten prejav vibrácií úplne iný. Musím povedať, že ťažisko je nižšie na tej druhej generácii ako na tejto tretej, ale zase je trošku cítiť tú hmotnosť. Nie je to veľa kýl, sú to fakt, že drobné rozdiely, ale predsa len. Ten motor je mohutnejší, je taký hutnejší a niekde sa to prejaviť musí. Čo ma prekvapilo na novom Hornete, tak je ovládateľnosť spojky. Nie, že tu by bola nejaká extrémne tvrdá tá spojka, ale na tom novom Hornete, wow, to maličkom sa dá ovládať, aké to je mekučké. Na tomto 600-kovom Hornete ste viac naklodený na riaditka, kdežto na 750-ke sedíte viac vystretý a tak vzpriamenejšie. Čiže má to taký ten feeling, nechcem povedať cestovného endura, ale niečoho takého cestovnejšieho. Myslím si, že aj keď Hornety druhej generácie majú v priemere už vlastne cez 13 rokov, tak stále tá motorka, aj keď vtedy to bola stredná trieda, tak je nadčasová. Ponúka stále dostatok zábavy. V kľude by som siahol po jazdenke Horneta, keby sa chcem proste len naraz za čas niekde previesť, trošku si vyluftovať hlavu, tak myslím, že to je dobrá voľba. No ale ten záťah je... Je to zábavné. Keď to človek vytočí, tak to ide. A ten pocit z toho revu otáčok a z toho kvázi takého vystrelenia, no je iný ako na tom dvojvalci. Nehovorím, že je zlý alebo ktorý je lepší, proste každý má niečo do seba a každý by sa mal rozhodnúť tak, ako mu je srdcu bližšie. A hlavne voľbou aj jazdeného Horneta človek fakt absolútne nemá čo pokaziť, pretože je to osvedčené štvorvalce od Hondy, to je etalon spoľahlivosti, veď predsa sám jazdím PC38, takže viem, koľko kilometrov to zvládne a pri akej údržbe. Predsa len servisný interval na výmenu oleja je 12 000 kilometrov, ja odporúčam meniť po takých 10. Samozrejme záleží, aké kilometre človek robí, čo sa týka nejakých nastavovaní ventilových vôlí, tak to stačí fakt raz za čas. Oficiálny interval je 24 000 km, ale po tých prvých 24, následne 48. Ja som prvýkrát ventily musel nejako riešiť, až tuším pri 80 000, takže to išlo asi na dva ventily, išli nejaké podložky. Takže
fakt ten motor, to je veľký držiak. Čo sa ostatného spotrebného materiálu týka, tak len pneumatiky, reťaze, všetko to záleží od štýlu jazdy. No ale teda, poďme späť k našej novej 750-ke. Sadneme ešte na ňu a povieme si niečo aj s dojmou a jazdy na tomto novom dvojvalci. Tak a posledný z Hornetov, teda najnovšia generácia, už vrčí pod mojím zadkom a idem to teda nejako trošku otestovať. Keď som presadol z tých predchádzajúcich generácií, tak tento Hornet je bezpodmienečne najmenší rozmerovo. Ale vôbec to nevadí, pretože tá ergonomia je tak dobre urobená, že ja sa to krásne poskladám, úplne dobre sa to zmestím a nikdy ma nič netlačí. Pekne nohy zalomené v príjemnom uhle, ono trošku o nejakú hranu tu neškrém ani nič a fakt dobré. Pocitovo tá motorka je ešte ľahšia než papierovo, takže no, nejaká zakrútka a tá motorka sa absolútne sama naklopí. Od nízkych otáčok ten záťah, ten nastupuje hneď. Fakt, to je krásne a ten dvojválec, sám som prekvapený, že toto idem povedať, ale fakt mu svedčí. Čo napríklad na NT1100 mi úplne nesedelo, ten dvojválcový prejav, tak to Horneta, no klobúk dole, ale doba proste pokročila, všade je ten trend dávať tie dvojválce a proste znižovať ten počet válcov. No tak bohužiaľ prišlo to aj k motorkám. Myslím, že zrovna Honda urobila ten krok správnym smerom. Pretože tá motorka má oveľa viac krútiaceho momentu v nižších otáčkach. Lebo povedzme si, keď jazdíš v premávke, tak ten nástup toho krútiaceho momentu aj výkonu zároveň ti je oveľa lepší v nižších otáčkach. Prvýkrát s tým Honda prišla pri NC700, kedy si urobili nejaký výskum a zistili, že väčšina ľudí na 6000 motorku ani nevytáča. Minimálne teda pri nejakých turistickejších motorkách. No a postupom času prišli k tomu, že vlastne ono sa to dá aplikovať aj na takýto naháčik. A že to je na konci dňa dosť veľká sranda. Pak tá reakcia na plyn je okamžitá. A to tam mám režim štandard. Keď si to prepnem do šport režimu, tak ten plyn je oveľa ostrejší. A konečne to je cítiť. Aj tie ostatné veci, ktoré sa tu nastavujú, čiže engine brake a trakcia, sú rozdielné medzi jednotlivými režimmi. Takže klobúk dole, že to nastavili tak, že bežný jazdec v premávke spozná rozdiel. Čo sa týka displeju, tak ten je pekný, prehľadný. Som veľmi, veľmi rád, že sem nedali ten, čo je na 500, taký ten miniatúrny. Ale čo sa mi ráta na tom dvojvalci, že pri takom predbiehaní na okreskách nie je nutné zo šestky, povedzme, skopnúť až niekde do trojky, ale úplne postačuje, keď to skopnete do peťky, maximálne do štvorky a tá motorka predbehne hocičo. A keď sa pozriem na odprúženie, tak už sme to spomínali aj s motobulárom. Predná vidlica je veľmi dobre nastavená, táto upside downa. Je to fakt príjemné. Aj na nejakú ostrejšiu jazdu, aj na takéto komfortné sa brúzdání mestami. Je to fakt dobre vyladené. A vôbec mi nevadí, že nie je plne nastaviteľná. Jasné, a predchádzajúca verzia tú prednú vidlicu mala nastaviteľnú, čo bolo fajn. Tuto nie, ale nie je to nejaký defekt. Možno aj vďaka tomu je tá cenovka
tak nastavená, ako je. Ale čo treba spomenúť, sú brzdy, pretože tieto sú oveľa lepšie oproti predchádzajúcej generácii. Fakt to posunuli ešte o level vyššie, sú krásne naukovateľné a človek len pomyslí na tú brzdu a dokáže zastať vždy, keď potrebuje. Ale aby som nie iba chválil túto motorku, vedel by som si tu predstaviť trochu iné spätné zrkadlá, pretože tieto nie sú úplne ideálne nastaviteľné a ten výhľad z nich je v pohode, vidím všetko, ale som zvyknutý na lepší prehľad za sebou, takže toto je také malé mínus, čo je samozrejme riešiteľné. A ďalšia vec, čo nechápem, že keď už stavali túto motorku, tak prečo tam dali tú nožnú brzdu, vlastne zadnú brzdu, tú páku, proste tú najpäťkorunovejšiu, ktorú našli na sklade. To fakt nechápem. Neviem, či ich majú nekonečno, ale Honda to fakt dáva všade. A keď už si človek kupuje motorku strednej triedy, tak aspoň by tam mohli dať niečo, čo trochu krajšie vyzerá. No a keď by som to mal zhrnúť a povedať pár vetami o tomto hornete, že čo si o ňom myslím, tak ako skepticky som sa na to pozeral, keď to vyšlo a hovoril som si, fúha, hornet a iba dva válce. Ja viem, že sa opakujem, ale veľmi, veľmi prekvapilo. Pretože tá motorka, poviem to na rovinu, je úplne iná ako hoci ktorý hornet predtým. Je oveľa agilnejšia, je rovnako točivá, čo je sranda na dvojválec. Je prekruťakovaná, akože nie nejak extrémne, ale takým príjemným pomerom pre už pokročilejšieho jazdca. A myslím si, že táto motorka je na takéto šantenie po okolí, kľudne aj denné dochádzanie ako daily, tak kde do práce. No a samozrejme s nejakým travel packom, s kufríkmi alebo taškami bočnými, úplne v pohode, na nejaký aj týždňový výlet po Alpách, k moru, vôbec by som sa tomu nebránil. Myslím si, že táto motorka sa v horských priesmykoch, niekde v Alpách, hociakých, či už rakúskych, alebo švajčiarskych, bude fakt cítiť ako ryba vo vode. A bude to veľmi, veľmi svedčať. A myslím si, že na nejakých krátkych vracákoch si jazdecky užijete oveľa viac randy na tomto novom dvojvalcovom hornete, ktorý je oveľa agilnejší než na hociktorom starom. Takže ja si myslím, že keď sa rozhodnete pre nového horneta, neurobíte zle. Tak to by bolo všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vám tento test páčil. A keď sa vám páčia takéto videá, dajte nám odber, dajte nám like, aby sme vám takéto videá mohli prinášať aj naďalej. Čaute!